Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, doktor Zima. Tak večer. Mhm. Večer. Ponáhľam sa. Ahoj, počkaj. Máš sekundu. Vieš, ja som ti včera chcela zavolať, len som na to zabudla. Chcela by som ísť nakupovať v piatok. Ako si s časom? To nemyslíš vážne. Prečo? Chcem si kúpiť nový kabát aj bielizoň. Včera som bola u teba. Kedy? Práve vtedy. A vysvetlím ti to. Ako? Takže mi povieš, že si to zase celé vymýšľam? Nie, nevymýšľaš si to, len... Len čo? Čo, Daniel? Ako si mu to mohla urobiť? Ja som to neurobila jem. Ja som to urobila kvôli sebe. Tak som rada, že aspoň toto si vieš priznať. Kde si, Toľko? Zaspala som. Musím s tebou niečo prebrať. Urgentne. Ja mám na teba niečo oveľa urgentnejšie. Čo? Poď. Čo sa deje? Poď. Ahoj, zlato. Ty si tu? Hej. Kým si sa ty vyvaľovala v posteli, my máme už pol dňa za sebou však. Prepáč, že som neprišiel domov. Aha, iste. No a čo ste vyriešili? Ideš ty? Máš prednosť. Ty si predsa potenciálny minister. Stále len potenciálny. Á, dobré. Takže vec sa má takto. Terajší minister pôjde dole tak či tak. Je to otázka hodín, možno pár dní. Je tak? Správne. A my, ak sa máme udržať pri živote, chceme, aby ho nahradil tuto náš vzácny priateľ, však? To by bolo pre všetkých ideálne. Koaliční partneri navrhujú svojho kandidáta, Roberta Kusendu. A ja predpokladám, že finálne rozhodovanie prebehne medzi nami dvomi. Ale podvodníka klamára Kusendu nikto z nás nechce. No samozrejme, že nie. No a čo s tým mám ja? Však je to úplne jednoduché. Ty sa nahodíš najlepšie ako len vieš a pôjdeš za tými tajtrlíkmi na vláde. A presvedčíš ich, že... Tradičný, konzervatívny Daniel je oveľa vhodnejšia voľba ako ich škandalózny, slobodný, bezdetný Kusenda. Ale úplne bude stačiť, keď pôjdeš so mnou ako podpora. Ale... Premiér ťa má rád. Jeho žena tiež. Ale ja som... Nie, neboj sa. Poď. Čo? Poďme, o pol hodku máme obed, tak šup. Dobre, ešte skočíme do centrály, okej? Okay? Áno, to je dobrý nápad. Čau. Prepáč, zlato, toto musím vziať. Dobre, ja sa skočím po kabát, áno? Počkám ťa, bavte, čau. Si v poriadku? Samozrejme. Vyzeráš ani nie. Dýchaj. Má to niečo spoločné s tým boskom od manžela? Keď som vás videl, tak som aj trošku žiarlil. To ešte nepovedala. Veď ja som ten rozhovor tiež ešte neabsolvoval. Do večera času dosť. Môžeš mi, čo sa deje? Povedal ti niečo? Prepáč, Jakub, ja nebudem musieť ísť, čaká ma premiéra, bo vie kto ešte. Počkaj. Ty ideš s ním? No áno, idem s ním, ale tu vôbec nejde o neho. Ja by som ti to strašne rada povedala, ale nemôžem. A jemu to zatiaľ tiež nemôžem povedať, takže... Zmenilo sa niečo? Nie. Ja ti to potom vysvetlím. Ja... O čom? Musím ísť. Prepáč. Musím ísť. Sorry. Tu si. Potrebuj ťa na sále, doktorka Dobrovičová. No poď. No poď, čo stojíš? Frajerka čaká. No, poď.